Vítajte v našom Love Island Prestrip vlogu. Kristýna už vrti chvostíkom od radosti, Šajmo ten zas nerád opúšťa svoj húd. No ale všetci sme zvedaví, aký bude to storočný Love Island. Dokonca aj fotograf a influencer Patrik Matejčík nevedel povedať nie. A tak sme sa autobusom dopravili na letisko do Viedne, kde sme zázrakom všetci prešli check-inom a nasadli sme do lietadla. Let nám bude trvať približne 5 hodín. Všetko prebiehalo kľudne, až dokým Kike Ďurišovej nedali do rúk magazín leteckej spoločnosti a ona si kúpila záhradný grill. Jeden grill, poprosím. Rozčarované letušky nám ku grillu doniesli gin toniky a veľmi chceli s nami fotku, tak sme im to samozrejme dopriali. A po jemne turbulentnom lete sme klasicky museli s Majdom pochváliť pilota, tak sme mu s celým lietadlom zatlieskali. Po tančekoch na letisku nás odviezli do hotela a tam sme sa len navečerali a rovno nás všetkých vyplo pred ďalším dňom. Peťa vždy chodí neskoro, aha. Ne, to nie je pravda, Krištof sa holil. Chádzame sa momentálne na Grand Canary a tuto za nami sa už robí rozhovor. Čaká nás dnes až 5 rozhovorov, takže sa na hotel dostaneme až v neskorých hodinách. No a zajtra, pozajtra to isté, takže stretneme všetkých účastníkov Love Islandu, spoznáme ich ako prvý a potom vám to všetko ukážeme. No čo, dnešok je náš deň. Presne tak, Šajmo. Influenceri si už pripravujú svoje TikToky a storky, ktoré, aby boli dobré, nie je jednoduché vymyslieť a my ostatní sme zatiaľ vyspovedali prvého súťažiaceho Zbyňka, ktorého hodnotím ako fajn týpasa so zmyslom pre humor. Čo, Zbyňku? Takhle. A presúvame sa kam, prosím, pekne? Domas Palmas. Domas Palmas, je? Tam ich máme koľko? 4. Tak sme nasadli do aut a horsa za súťažiacou, ktorá nás čakala v ďalšom hoteli, vzdialenom asi 7 kilometrov. Tak nachádzame sa na ďalšej lokácii, kde si zoberieme ďalšiu účastničku Love Islandu, ale hotel nám nedovolil natočať to tam, tak zoberieme a ideme niekde na nejaký krajší spot, kde všetci vyspovedáme. Máme za sebou prvý rozhovor so ženou, je to blond sex bomba, volá sa Natália, tak ako ja. Ale je tu samozrejme aj Kubo, nemusíte sa bať, on je za kamerou a ideme spoločne ďalej. Dnes už to budú iba chalani a ja som veľmi zvedavá, či budú rovnako hot, ako boli na fotkách. Ale pred chalanmi sme sa zastavili ešte na dobrý obed, pretože s prázdnym bruchom sa veľmi ťažko pracuje. Hneď po obede sme vycestovali za ďalšími súťažiacimi, ktorí boli od seba oddelení zo pár kilometrov, aby sa ešte pred nástupom do vily nevideli. Nachádzam sa v mojej izbe. Máme dneska natočených prvých 5 súťažiacich a tuto, ako môžete vidieť, už mám postavenú strižňu, ktorú ešte musím ale zapojiť. A ten bordel si nevšimáte, to je moja klasika. Niekto mi tu klope, ideme zistiť, kto to klope. A toto bude podľa mňa Andrej. Toto si zapneme trošku svetlo, nech vidíme, kto to sem vychádza. A, ó, hola. Oš. Mita. Oš. Je, Mita, e, Mita. Po jemnom šoku z jazykovej bariéry som sa dostal na večeru, kde sme sa dobre najedli a vyhodnotili prvý deň. Samozrejme, nemohla chýbať dobrá nálada, hudba a zo pár drinkov. Braško, to je ten kontrast, že pekné čajky vždy si s gangstrami, ak sa hovorilo, tak nič sa nemení. Tam teraz už nejsme gangstri, iba chlapci, ktorí fajčia cigarety. Po náročnom dni nás opäť všetkých vyplo. Toto bezmyselné naháňanie sa za loptou a.k.a. šiškou nám ráno rozprudilo krv v žilách, pretože sú stuknutou, by sme toho asi moc nespravili. Pohyb je totiž to veľmi dôležitá vec v našom živote, samozrejme, ak nie ste kameň. No a teraz si pozrite krásny Šajmov hod. Serus patres. Čaune. Vyrážame. Michal aj Natália sa už tešia na ďalších účastníkov a deto aj nahajpovaná a pripravená Kristýna Ďurišová. Precestovali sme ďalších 5 miest, respektíve hotelov a stále sa pracovalo a robili sa rozhovory a tak ďalej, čoho dôkazom je aj Andy, ktorý bez e-mailov a notebooku nechodí ani do sprchy. Na ďalší deň sme si spravili rýchlo kurz surfovania a chudák Šajmis dal si neopren naopak. Počkej, máš noc na
Ja umerám. Teda. Bráško, čo mám robiť? Jaký dialog z obi dvoch strán? Ne, čo sa ti asi môže stať, až opačne neopre? No máš tu swag. A to nemôžeš mať na surfe. Idem si aspoň nohy močiť, lebo už nie tu. Surfovaní nás vyzdvihol Krištof s jeho osobným šoférom a veľkou dodávkou a zobral nás na vilu. No práve sme vyložili veci a ideme na vilu. Vila je nádherná, ale priznám sa, že asi za 20 minút som zabudol, že nás sleduje 67 kamier a niekoľko mikrofónov počúva naše súkromné debatky. Ale tak čo nám môžu? Tak tento pán je úplne, že mimo. Wow. Na druhý deň nás mňaukajúci šofér autobusu odviezol do prístavu, kde sme si mali zobrať katamaran. Ako vidíte, Šajmo to neskutočne prežíva, Deto a ja som chytil tento vibe. Na katamarane sme si aj trochu oddychli, ale aj sme porobili zo pár rozhovorov. No a po zakotvení sme s Explom našli zaujímavú jaskyňu, ktorú sme ale nemohli dlho explorovať, pretože kapitán Šajmo zavelil, že zdvíhame kotvy a ideme domov. Trip sa pomaly končí, dúfam, že ste si video užili a vidíme sa v ďalšom vlogu.